V minulom roku ste ako obec a možno jedni z posledných sťahovali množstvo veľkokapacitných kontajnerov, ktoré ste mali rozmiestnené po obci. Nebudem sa rozširovať samozrejme kvôli čomu, lebo to využívali občania a neplatili za smeti, ale nie len hlavne vaši, ale aj teda cudzí občania. A teda ste pristúpili k tomu, že miesto toho ste dali tam len v úvodzovkách 1100 litrové kontajnery, ktoré sú, ale ktoré teraz momentálne v tejto dobe pretekajú v úvodzovkách, teda, že sa tam hromadí odpad aj mimo. Bol to z vašej strany dobrý krok, že ste stiahli tie veľkokapacitné? Určite bol dobrý krok, aj keď sme nestiahli všetky kontajnery, pretože to na niektorých lokalitách to ani nie je možné. Hlavne tam, kde sa nedostane pravidelne kukavosť z technických služieb. Lenže treba si uvedomiť, že niektorí občania stále ešte neseparujú tak, ako by mali a vzniká tam množstvo odpadu. Je množstvo, znovu sme vravím osadili fotopasce a iné zabezpečovacie zariadenia, kde vidíme, že po väčšine sú to cudzie značky, ktoré nám vynášajú do týchto kuka nádob alebo 1100 litrových nádob odpad a ten odpad sa potom pri týchto kontajneroch hromadí. Nemôžeme povedať, že sú to niektorí cudzí občania, ale sú to, je to možné, že sú to aj chalupári, to si vieme vlastne veľmi ľahko zistiť podľa ŠPZ-ky. Lenže stále sa nám stáva to, že hlavne podnikatelia a niektorí ľudia aj zo Žarnovice nám vozia sem odpad a v káričkách a to riešime potom blokovými pokutami a máme teraz aj zo pár prípadov, budú niektorí nemilo prekvapení, keď mi príde výzva, že aby sa dostavili na obecný úrad a budeme ich riešiť v nesprávnom konaní. Ale vravím, že nechápem niektorých obyvateľov, že aj to sa nám stáva, že majú doma stabilné kuka nádoby a napriek tomu chodia do týchto ostatných 1100 vynášať smeti. My platíme vlastne za vývoz, za všetky kuka nádoby, ktoré sú nahlásené. Samozrejme, že zvlášť sa platí za vývoz, zvlášť za tonáž, ktorá sa vyvezie a im nerieši žiadny problém, nie je problém do 110 litrov kukanovi dať a vyložiť ju. Ale ako som už povedal, že stáva sa nám to, že vynášajú. Hlavne je to, sú to lokality oproti Rakovej, pri cintoríne v Dolných Hámroch a pri bývalej škole v Dolných Hámroch. A tam sa vlastne tento odpad hromadí a prakticky dennodenne musíme to tam upratovať, pretože zver ako líšky alebo túlaví psi to roztrhajú behom noci a je tam neskutočný neporiadok. Týmto by som chcel poprosiť občanov, aby nedávali mimo kontajnera, lebo prilákajú s tým aj rôznu zver a potom nebudú šťastní, keď to budú tam kvasiť. Dali na začiatku roku, sme vlastne ako medzi prvými z obcí dali nádoby na kuchynský odpad, ktorý vlastne sa takisto separuje, ale treba separovať. Rokujeme aj s zberovou spoločnosťou, s Envipakom, že by sme chceli pridať viac nádob na separovanie odpadu. Zatiaľ sme neboli úspešní. Skôr zastávajú názor, že by mal separant ako taký sa zbierať do vriec a hlavne v rodinných domoch. A stáva sa nám to, že veľa domácností ešte neseparuje tak, ako by malo. Výhovorka ako taká, že nie, to sú tam separované nádoby, troška nepostačuje, lebo v ostatných obciach podľa Envipaku, ale aj čo som si robil prieskum, separujú veľa do vriec, kde je to rýchlejšie a vlastne v tých rodinných domoch je to možné aj uskladniť. V tých činžiakoch alebo bytovkách je to trošku problém. Tam preto sme sústredili tie nádoby okolo bytoviek, ale v rodinných domoch je to možné. Ale keď sme vysypali jednu, dve, tri, čo zrejme k tomu budeme musieť pristúpiť,
nádoby, tak by každý videl, že koľko vecí alebo koľko odpadu ešte komunálneho sa tam dá vyseperovať. Mm-hmm. Ako máte poriešených tých domácich obyvateľov, teda narážam na chatárov, chalupárov, a aké tam máte percento vytriedenia, vytvorili ste aj tým podmienky dostatočné, aj teda, alebo nútite ich v úvodzovkách nejakým VZN-kom, aby poprvé komunálny odpad, že musia byť zaregistrovaní a platiť si za komunálny, a potom samozrejme ešte na tie separačné nádoby, čiže tam teda vytvárate nejaké podmienky. Samozrejme, že každá chata, každá chalupa je vlastne, musí platiť za odpad. Poviem pravdu, že majú snahu aj chatári separovať odpad, to nemôžem povedať. Podmienky sú ako pre každého iného bežného občana vytvorené, len treba si uvedomiť to, že komunálny odpad ako taký je komunálny odpad, ktorý vytvoria ľudia, komunál alebo aj chatári. Len dosť máme veľké problémy s podnikateľmi alebo s podnikavými chatármi, ale aj domácimi, ktorí si stále myslia, že odpad z podnikania je komunálny odpad. To už nie je komunálny odpad. To je odpad, ktorý vznikne z podnikania, a každý jeden musí mať zmluvu s nejakou zberovou spoločnosťou, s technickými službami a s niečím takým. Pretože tam je obeh ľudí na tých chatách, ktoré sa prenajú, oveľa väčší, a vlastne tiež toto je trošku problém. A je mnoho ešte ľudí, ktorí si myslia, že keď ubytovávajú na čierno, že s tým niečo nezískajú. Nezískajú nič. Poplatok je zhruba 50 centov. Takže je to v bežnom svete, či je to Chorvátsko, kde veľa ľudí chodí, alebo v bežnom svete to berú ako samozrejmosť. Len v našom okolí to sa stretávame aj na oblastnej organizácie cestovného ruchu, že je dosť veľký problém čierne ubytovanie. A neviem, či si tí ľudia neuvedomujú, že keď raz má na internete spravený harmonogram, že ľahko je to do 3 rokov späť dodaniť plus nejaká pokuta, ktorému už pristupujeme a budeme to takýmto spôsobom riešiť. A to nie je len v odpade, ale aj unikajú peniaze týmto spôsobom. Čiže tu sa rozprávame o takýchto podnikavých podnikateľov, nie o vašich podnikateľov ako podniky a obchody, ktoré sú tu v obci? No pozor, všetci podnikatelia sú takíto? Nie sú, nemyslím takíto, ale by mali mať zmluvy. No mali mať, ale že čo, o čom si ty hovoril pred chvíľkou, teda to sú od takýchto prenájomcov, hej? Nie o vašich podnikoch, ktoré tu sídlia. Väčšinou, si platia, väčšinou majú vlastné kúka nádoby alebo a platia si poctivo. Málo kde sa stane, že podnikatelia ako bežní, čo majú prevádzky bežné, že by sa stalo, že neplatia, to sme sa ani sa mi zdá, že nestretli. Ale skôr je v týchto podnikavcoch, ktorí prenajímajú svoje chalupy a neuvedomujú si, že už sú vlastne podnikatelia a nevytvárajú komunálny odpad, ale odpad z podnikania. Dobre, na záver ma ešte bude zaujímať to, čo si spomenul na začiatku, že ste boli medzi prvými, ktorí ste tento rok zaviedli ten nový separant, teda biologický odpad z domácnosti. Teda už máme pol rok za sebou, máte asi nejaké teda aspoň odhadné štatistiky, teda, že ako sa vám to javí v obci, že či na to ľudia v úvodovkách nabehli, či sú s tým stotožnení, či vám ten separujú, koľko ste, ak vieš, presné čísla nejaké, koľko ste... Presné čísla momentálne neviem, máme ich po mesiacoch, ale nebol som poviem práve pripravený na toto, že by som ich zobral štatistiku, to nie je problém, pretože zberová spoločnosť, ako s ktorou máme zmluvu, nám pravidelne posiela, ale som milo prekvapený, že ľudia sa veľmi rýchlo prispôsobili a je možné, že budeme tie nádoby navyšovať,
pretože bývajú plné. Trošku som sa obával týchto letných mesiacov, čo to bude robiť, ale zatiaľ je to relatívne v poriadku a aj zberová spoločnosť funguje tak, ako má a nemáme zatiaľ žiaden problém, čo sa týka biologicky rozložiteľného odpadu, takého z domácnosti, z kuchyň, že by niečo bolo problémové, ale stáva sa nám niekedy to, že ľudia tam hodia to, čo tam nepatrí a to majú presne na tých nádobách napísané a stane sa nám, že tam hodia fľašu so starým olejom, ale ten takisto separuje, máme nádobu na obecnom úrade, kde môžu doniesť vo fľaši zavretej a tam sa to sa tiež pravidelne odnáša podľa potreby. Takže separantov je dosť, ale ten objem na počet obyvateľov a vytvorenia tohto komunálneho odpadu je dosť percentuálne malý. Bolo by dobre, keď sme ho navýšili, pretože ľudia si neuvedomujú, že vlastne ceny sa odvíjajú za komunálny odpad v tom, že koľko vy alebo obec ako taká vyseparuje. Čiže dobre som to pochopil, že nejak na tom komunálnom ste nezbadali nejaký rapidný pokles tým, že sa vytvoril tento nový separant, hej? Je to pokles, stále sa nám navyšuje, treba si uvedomiť, že počas pandémie väčšina tých, ktorí majú chalupy, či sú to z Bratislavy, z Nitry alebo z rôznych miest, to je nepodstatné, sa viac menej presťahovali sem. Všetci začali pracovať z domu, pokiaľ je to možné, a množstvo ľudí, ktoré, ako som už povedal, majú tu chalupy, tu prakticky trvalo žijú. S tým sa nám navýšil samozrejme aj odpad a množstvo, vieme, aké boli problémy sa dostať z okresu do okresu a množstvo ľudí si zase dávalo aj prechodné pobyty na tieto chalupy alebo pokiaľ to zákon umožňoval, si dávali prechodné pobyty. Takže tým sa nám zdvihol objem komunálneho odpadu a nie je to také číslo, zatiaľ to budeme vidieť, vieme to aj priebežne, ako sa nám to javí, ale momentálne ten separant ma prekvapil, že ľudia dosť veľmi poctivo separujú odpad z kuchyň a tie nádoby, ktoré sú na to určené, sú prakticky plné.